Takže čaute ľudia, vítam vás u takého pár sekundového videa a bude prebiehať súťaž na mojom kanáli o 1200 V-Bucksov. Hovoril som vám o tom aj v niektorých videách. A môžete si vybrať, buď to bude skin za 1200 V-Bucksov, emote za 200 a 2 za 500, alebo proste vec za 1200 V-Bucksov. A pod toto video napíšte svoj nickname a ja vás vylosujem proste random a som sa rozhodol. A určite dajte prosím vás odber, lebo to bude dôležité preto, aby ste mohli vyhrať. A ja vás zapíšem a tak na random vás vylosujem a proste kto vyhrá, tak ja si ho pridám do friendov a niekedy sa na neho joinem, ak bude teda online, alebo mi môže napísať do komentárov, kedy bude online a ja mu do chatu napíšem, alebo on mi napíše, čo by chcel zo shopu. Kľudne môžete aj, že chcem počkať na nejaký skin alebo emote, čo sa mi páči, alebo tak. A bol by som rád, keby ste sa do tej súťaži zapojili, lebo vám chcem, toto vidíte, mám 4800 V-Bucksov a 1200 vám chcem dať za to, že ste dali 20 odoberateľov a potom ďalší giveaway bude asi za 100 odoberateľov a za 50 si s vami natočím video, kľudne aj chcete aj teraz, ale bude tam aj špeciál, aj proste aj iné veci. Proste teraz, aby ste sa potešili, dám vám hocikomu 1200 V-Bucksov, ak teda ho vylosujem. A prosím vás, dajte na toto like, napíšte nick a môžete byť v súťaži o 1200 V-Bucksov. Hocikdo, je to úplne zadara a nemusíte nič robiť, iba dať odber a napísať svoj nick. Takže to je všetko a uvidíme sa u ďalšieho videa. A ešte som zabudol, losovať sa bude o sobotu o 15:00. Budem losovať, natočím z toho aj video, takže budete to vidieť, kto vyhral. Alebo ak nechcete, tak kľudne napíšte. Ja to z toho nenatočím video, ak teda nechcete byť vo videu. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau!